Teplota v štúdiu Rádia Frontinus stúpa i napriek tomu, že vonku nás trošku pokropil dážď, ale možno, že túto teplotu spôsobuje výborná atmosféra v tomto štúdiu. Chalanov tu máme momentálne zo slovenskej populárnej, neviem, či je to úplne populárna scéna, som taká mikropopulárna. Ako Palo Hamel hovorí, nie je to ani show, ani biznis. Tak Robo je populárny, až tak nie, takže... Pamätám si našťastie obidvoch, takže sa z toho nevyzletieš. A to je dobre. Ako som sľuboval, budeme sa rozprávať o klipe, ktorý už visí na nástenke Rádia Frontinus. Ja začnem tak trošku od konca. Zvláštnosťou tohoto klipu je hlavne dĺžka, do ktorej ste vložili aj vystrihnuté scény, čo teda nebýva zvykom z natáčania, vďaka čomu mi dnes prihorel obed. Môžete to teda nejakým spôsobom preniesť do slov a celkovú atmosféru toho klipu a ako sa vám pracovalo na videoklipe? No, ten videoklip bol naozaj pre nás, to nakrúcanie bolo veľmi vtipné. My fakt dúfame, že sa bude teda páčiť ľuďom, že to nebude iba taký náš interný humor. A my sme tam zažívali kopec randy a mali sme toľko záberov, ktoré sa tam nezmestili, že sa to tam už jednoducho nedalo dať, že sme si povedali, že musíme to dať do klipu a rozmýšľali sme, či to dáme ako nejaký bonus. A nakoniec sme to proste prilepili k tomu klipu, aby to videl každý. A ja to mám osobne tiež najradšej z toho klipu, ale boli tam teda vtipné veci aj. Ja osobne ten záver však nemusím, lebo ten striptease, keď videla moja manželka, tak to nebolo načené. Hovorí sa, že spontánnosti sa medze nekladú v tomto prípade. Ja keď som videl prvýkrát minutáž toho klipu, lebo to je väčšinou prvé, čo si pozriem, či som ochotný sa na to pozerám. Toto je asi klubová verzia. Takže to je verzia pre fanšmekrov. Kde sa klip natáčal? Vieš čo, my sme ho natáčali v Trnave v Červeníku a pri Vrbovom, čiže mali sme viac lokácií a tým, že v podstate sme chceli zachytiť tú atmosféru na cestách, že tam cestujeme časom, tak sme si vyberali rôzne lokácie a taká tá najväčšia časť sa odohrávala v Červeníku, kde sme napríklad točili aj v takej krčme. Tam sa odohráva tá scéna, kde pijeme to pívečko, to tvrdé s tými našimi herečkami, inak v tom videoklipe hraje vaša rodačka. Áno, máte tam židlickú herečku. Barborka Švidraňová a Zuzku Hásovú, áno, ktoré boli úplne sa zhostili týchto úloh úplne fantasticky. No, bolo super sledovať tých štamgastov, ktorí tak ráno tam sedeli pri tom pívečku a my sme stále chodili v tých iných outfitoch, jak sa na nás pozerali. Trošku sme sa aj báli, že dostaneme trošku poza uši, ale dopadlo to dobre. Zapadli ste na to. Ja len poviem pre tých ľudí, ktorí ten klip nevideli, lebo určite ho nevideli všetci poslucháči vaši, tak tam ide o to, že cestujeme v čase a vlastne prechádzame tým našim bývalým režimom a sme vlastne oblečení tak, ako sa to kedysi nosilo v tých 70 80 rokoch a tak. Takže už len kvôli tomu outfitu sa to možno oplatí pozrieť. Inak Zuzka Hásová má niečo dočinenia s Bambulkou, dobre si to pamätám? Je sestra. Je sestra. Lebo tak som rozmýšľal, že či keď sme rovnaký ročník, že či si neplníte takto svoje detské sny. My sme ešte nedávno cestovali po Slovensku s takým projektom Veselé zúbky, kde sme decka učili vlastne umývať si zúbky a mali sme takú zúbkovú hliadku, tam bola aj Zuzka Hásová, aj Monika Hásová a 99% ľudí chodilo za Zuzkou, že toto je Bambulka a ona hovorí, nie, to je tá vedľa Monika, ale tak oni sa podobajú trošku na seba. Tak Bambulku som mal hneď pokytový ako druhý nesplnený sen. To bolo k vášmu videoklipu, ešte by som sa chcel opýtať, či radšej cestujete na bicykli alebo na korbe. Aký to bol pocit? Vieš čo, ja prvýkrát som sedel na takom aute, na tom Barkase a bolo to pre mňa úžasné, lebo to auto tak dýcha takouto atmosférou a je voňalo. A my sme cestovali po tom Červeníku, po tej dedine a my sme tam hrali ešte vlastne s takými našimi kamarátmi, ktorí hrajú v ľudovke a bolo také zaujímavé celkom. Ale ja musím povedať, že pre mňa aj sedieť zase na bicykli Soby 20 bolo úplne že cesta v čase, lebo my sme kedysi taký doma mali. Takže na favorit, ja teda na bicykel na favorit som nevedel výsť, takže ten mal vystrih. Pre mňa bolo zaujímavé ste na tom favorite, lebo mne dali do toho videoklipu také krátke trénky. A ten bicykel bol dosť vysoký a ja som sa bál, že v záberu mi bude niečo vykúkať z tých tréningov, ale našťastie sa to nekonalo. A ešte keď som si Barborku posadil na ten bicykel, tak som bol veľmi zvedavý, že či to zvládneme nejako bicyklovať, ale dalo sa to. Inak chcem sa opýtať, to prvé obdobie toho klipu bolo 1982. Prvé bolo 1968, ale my sme to dávali tak relatívne z brucha, to neboli ako presné roky, ale chceli sme vlastne zachytiť takúto dobu od tých skoro 70 rokov až po dnes. Ale rok 1982 tam bol a to je vlastne náš rok narodenia s Bystrikom spoločne. Takže takto vyzerala vaša cesta, čo sa týka videoklipu. Chcem sa opýtať ešte, čo je vašou súčasnou umeleckou náplňou práce? Teraz sme ostali, tak sme sa na seba pozreli. Či je to naozaj pravda. Či sme vôbec nejakí umelci. Ale teraz my pripravujeme spolu s Bystrikom album, ktorý chceme, aby vyšiel na vianočný trh, keďže už máme tých spoločných pesničiek viacero, aj keď ako single do rady a išli zatiaľ iba 3, ale máme tých pesničiek naozaj viac a ešte chceme urobiť nejaké 3 pesničky a
Ľudia sa nás to už často pýtajú, naozaj za tých 7 rokov veľa sme toho spolu odohrali a jediný, kto dáva na koncertoch CDčka je Bystrik, to budem všetky vypredané už. No ja si prvého všimnú v dare, vieš. To je tiež pravda. Dobre, a moja ešte posledná otázka je, že či by ste boli ochotní poslucháčom niečo naživo. Pravda, veľmi radi, veľmi radi. Pripravujem Bystrik mikrofón, prosím ťa, normálne máš teraz názvuč. Ja som si inak teraz myslel, že na tú gitarku hrá Bystrik. Inak veľmi dobre si myslel, lebo to je Bystriková gitara, toto gitalele. Ale vždy hovorím, že to je urobená gitara na mieru pre Roba. Na jeho veľkosť. Asi 30 cm má, to dobre pre poslucháčov. My vám zahráme kúsok tej našej novej pesničky, ktorá sa volá, že Na cestách. Je to vaše. Mám rád ten pocit vôňou prebdených rán. Ja viem, lepšie je dom na cestách, ako byť sám každý deň. Bystrik, ideš? Večer práve začína, úzky chutia od vína mám plán. Táto noc dnes patrí nám, len ráno tebou zobúdať sa dám. Tancuj pri mne blízko, tancuj v rytme disco. Náš vzťah bude krátky, disco kamarátky. Normálne jak naživo to bolo. Ďakujeme. Takže Bystrik, Arbopub v rádiu Frontinus a ponúkame tento single teraz momentálne presne tak, ako má.